Povedal mi to predkupné právo. Predávate alebo kupujete nehnuteľnosť, alebo to plánujete v najbližšej dobe? V tom prípade si pozrite určite toto video. Dnes totiž budeme rozoberať predkupné právo a prečo ľahostajnosť voči tomuto právu môže napríklad znamenať zneplatnenie kúpnej zmluvy. Poďme na to. Čo je teda predkupné právo? Predkupné právo je právo tretej osoby na prioritnú kúpu časti nehnuteľnosti, ktorú on nevlastní, ale teda je v jeho spoluvlastníctve. Takéto právo sa uplatňuje pomocou listu, ktorý vy pošlete tomu danému spoluvlastníkovi, na ktorom je teda to predkupné právo spoločne s konkrétnou cenou, ktorá nesmie byť menej výhodná ako tú, ktorú by ste ponúkli tretej osobe, to znamená, dajme tomu cez nehnuteľnosti SK alebo cez nejakú realitnú kanceláriu. Každopádne, pokiaľ vy toto splníte, tak ten človek má dve možnosti. Buď povie áno, tým pádom super, máte kupujúceho. Keď povie nie, tak tiež super. V zásade to môžete ponúkať tretím osobám a nemusíte sa jednoducho zamýšľať nad tým, že čo keď predkupné právo. No a tretia, to je jednoducho, že ten človek to zignoruje. Tam je promlčacia lehota 2 mesiace, čo vlastne potom následne zákon berie ako odpoveď nie, tým pádom tiež to môžete ponúkať ďalším osobám. Pokiaľ toto ale nespravíte, tak ten ďalší spoluvlastník môže prísť, ukázať na kúpnu zmluvu a povie, ale to je neplatné, pretože nebolo aplikované, nebolo uplatnené predkupné právo. To znamená, rezervačná zmluva sa podpísala, kúpna zmluva sa podpísala, bolo to povolené katastrom a vy máte peniaze na účte, ale nič. Jednoducho, ako keby sa to ani nestalo, je to jednoducho zneplatnené a váš čas, vaše peniaze, všetko išlo do koša, čo samozrejme nechceme. To znamená, dávajte si na to pozor, konzultujte to s realitnými kanceláriami, ale aj s právnikmi a nemáte za čo. Ďakujeme veľmi pekne.